Vážení priatelia, do nového roku 2023 vám želám zo srdca len to najlepšie. Dnes má naša samostatná Slovenská republika okrúhle narodeniny, 30 rokov. Blahoželám vám, Slovenkám, Slovákom, ako aj ďalším spoluobčanom k tomuto významnému štátnemu sviatku, ktorý si žiaľ naša rozpadnutá vláda ani nevšimla. Neúcta k štátu a historickým osobnostiam a udalostiam so Slovenskom neudeliteľne spätými sa stala charakteristickou črtou vládnej politiky za ostatné tri roky. Ale netreba zúfať, vyjadrujem hlboké presvedčenie, že nasledujúce okrúhle výročie nášho štátu oslavíme dôstojne a radosne. Nie som jediný aktívny politik, ktorý bol pri vzniku Slovenska. V roku 1992 som hlasoval aj za deklaráciu zvrchovanosti, aj za ústavu, čo boli dva základné štátotvorné dokumenty. A môžem porovnávať, či Slovensko 1. januára 2023 zodpovedá predstavám a túžbám zákonodárcov z roku 1992. Nebojte sa, nemienim robiť na rok 2023 žiadne predpovede. Ale rád by som v krátkosti načrtol, na čo by sme sa mali v roku 2023 sústrediť, aby sme sa aspoň trochu priblížili k takému Slovensku, aké sme chceli budovať od 1. januára 1993. Poprvé. Určite sme chceli Slovensko suverénne. Preto musíme spoločne zabrániť ďalšiemu oslabovaniu suverenity Slovenska v otázkach obrany schopností a zahraničnej politiky. My sami si musíme povedať, čo pod suverenitou v týchto oblastiach rozumieme a odovzdávať zo so suverenity cudzím mocnostiam a nadnárodným organizáciám len to, čo slobodne naozaj odovzdať chceme. Nemôže to byť naopak. Potom sme len bezbrannými vazalmi cudzích záujmov, čo je dnes 1. januára 2023 slovenskou krutou realitou. Rozpadnutá vláda nemá, ani nemala tušenie, ako nakladať so suverenitou. Slepo pozerala a pozerá na bezmocnú Európsku úniu a tá zase len slepo kopíruje záujmy Spojených štátov. Po druhé, ústava z roku 1992 jasne prikazuje, že Slovensko má byť sociálnym štátom. Ďalšie oslabovanie štandardu sociálneho štátu, ktorý sme dosiahli za 12 rokov vládnutia smeru sociálna demokracia, je pre nás nepriateľné. Výzva na ochranu sociálneho štátu je to vážnejšia, ak vidíme, ako nám za ostatné tri roky klesla životná úroveň v porovnaní s priemerom Európskej únie, ako nás všetci predbiehajú, ako Matovičová a Hegerová vláda šíria chudobu, ako klesajú reálne mzdy. Spôsob, ktorým vláda odignorovala obrovské zdražovanie, je jednoducho odsúdeniahodný. A nesmieme zabúdať ani na to, že súčasná vláda historicky zadlžila Slovensko a rozvrátila verejné financie s dopadmi na celú nasledujúcu generáciu. Po tretie, nikdy v 30-ročnej histórii Slovenska nebol právny štát ako ďalší ústavný príkaz z roku 1992, konfrontovaný takým veľkým počtom rozhodnutí súdnych a iných orgánov o porušení ľudských práv, čo je výsledkom ničím nezakrývaného zneužívania trestného práva na likvidáciu opozície a nákazy covid na obmedzovanie osobných slobod. Po štvrté, je čas definitívne skoncovať s klamstvami šírenými vládnou propagandou o prepojení vraždy novinára Kuciaka a jeho priateľky s našim vládnutím v rokoch 2006 až 2020, či o miliardových rozkrádaniach. Na týchto krivých obvineniach a klamstvách, na ktorých súčasná rozpadnutá vládna koalícia postavila svoj volebný úspech v roku 2020, nie je ani zrnko pravdy. Odvolaná vláda mala tri roky pod plnou kontrolou a bez akejkoľvek mediálnej oponentúry všetky represívne zložky, a k dispozícii ľudí typu Lipšica, schopných všetkého. Hrubo zneužívali túto moc, ale ani tak sa vláde nepodarilo prakticky nič potvrdiť zo svojich hrubých obvinení a lží proti opozícii. A na záver, po piaté. Ústava bez akýchkoľvek úhybiek označuje Slovensko za štát demokratický. Budeme preto obozretne sledovať, kto to v poslednom čase toľko hovorí o demokracii a demokratoch. Sú to len a len tí, ktorí sa najviac boja demokratických volieb a najvyššej formy priamej demokracie je referenda. Áno, Smer Slovenská sociálna demokracia chce opäť riadiť štát, aby navrátil stabilitu a sociálne istoty. Ale len a len na základe demokratických volieb. Musia to byť slovenskí voliči, ktorí rozhodnú o zmene. Zmeny vlád na Slovensku nemôžu byť výsledkom politických manipulácií stranických centrál, a zasahovania cudzích mocností do nútorných záležitostí Slovenska. Rozpadnutá vládna koalícia a odvolaná vláda by sa mali zamyslieť nad tým, prečo im nedôveruje viac ako 80 ľudí. Prečo dve tretiny občanov Slovenska vyslovuje pri príležitosti jeho 30. narodenín nespokojnosť so stavom demokracie a žiada predčasné voľby. Toto je vysvedčenie za to, že v roku 2020 získala moc generácia neschopných a nevzdelaných klamárov. Vážení priatelia, všetci to vieme. Jediným východiskom zo súčasného marazmu, spôsobeného rozpadnutou vládnou koalíciou, sú demokratické prečasné voľby. Rovnako všetci vidíme, ako ich nechcú, ako sa ich boja, ako nechcú prijať potrebné ústavné zmeny, ako pod rúškom falošného boja za demokraciu odkazujú ľuďom, že voľby sú nežiadúce a nebezpečné a že vraj ešte musia dostať jedno ďalšie volebné obdobie. Vážení priatelia, v danej situácii je jedinou cestou k predčasným voľbám referendum konané 21. januára tohto roku. Všetkých vás naň pozývam. Práce máme v roku 2023 ako na kostole. Poďme si teda vyhrnúť rukávy ako predseda ľavicového demokratického smeru budem spolu s mojimi spolupracovníkmi stáť pri vás 24 hodín denne. A pekne oslávte nový rok.